ideme znovu šiť. Neviem, ako dlho ma sledujete, ale pre tých, čo ma nesledujú od začiatku, tak ja som začínala tak, či už na TikToku alebo tu na YouTube, že som prešívala svoje staré veci, alebo veci, čo som kúpila v sekáči. Lebo som jedným chcela šiaci stroj a tak to nejak celé začalo. A tak to aj skončí. Ja ešte nekončím, teda myslím si, že ešte nekončím. Ideme dneska po strašne dlhej dobe šiť. Mám pocit, že som prestala byť akokoľvek kreatívna a začala mi to chýbať a začala som tak niekoho strácať seba. Tak som povedala, že vrátim sa, že back to the roots, hej, že späť ku koreňom sa vrátim a bude to dobré. Takže dneska ideme šiť, alebo skôr prešívať. Veci zo sekáču, čo sa mi doma už sušia, niektoré aj 2 roky podľa mňa, ale niektoré veľmi čerstvo. A začneme asi s tým najjednoduchším, ktoré vlastne treba len zúžiť a hlavne je to také detské tielko, pôvodné. Takže keď ho pokazím, nebude mi to až tak ľúto. Takto veľmi úplne obyčajne vyzerá to tielko. Ja jedinú vec, čo na ňom potrebujem, je tu ho zúžiť. Takže si ho dám naopak, aby som videla, kde mám švy a viac menej si iba nazberkam, že cca odtadiaľ to, ceruska na ústa, by the way, a 2 prsty. Snáď to vidíte ako tak dobre. Tu mám naznačenú, teda toto, je to 10, naznačím to aj tu, a 2 prsty. Toto tu viac menej už iba tak odhadnem, ako ide cca rovina môjho tela. Tu rovno. Tak. To isté som sa snažila spraviť cca aj na jednej, aj na druhej strane. Ideme šiť. Teraz musím ešte zistiť, či viem naspäť do mašiny dať vôbec nite. Myslím si, že som všetko zvládla, aj keď tento stroj je trošku pokazený, ako môžeme vidieť, tu chyba tá somerna, kde sa dáva niť. Nevadí, ideme šiť. Mega stres, panika. Tu by som si mala nastaviť, myslím, že C-čko bolo, že zigzag stitch. Myslím, že bude tak dám D-čko asi. Aby sa to dalo naťahovať tá látka, lebo je taká, viete, naťahovacia. Toto by som mala zaseknúť sem. Toto dať dole. Najskôr ručne, či to pôjde. OK, vyzerá, že to ide, tak púšťam. Nevidí ma, prebýchávam. Vyzerá to, že to šijem. Už som na konci, tak teraz musím dať spätný chod. Vyťahnem. A tu. Ideme sa na to pozrieť. Je to takto, zigzag zašité. Nakoniec som dala toto. Nechcem to ešte úplne napevno robiť, ak by som to príliš náhodou zúžila. A z druhej strany to vyzerá schopne. Akože niektoré stitches vynechali. Asi tam musím niečo iné nastaviť, ale ideme na druhú stranu. Tu začínam od spodu, takže zadný režim sa dá buď robiť tu na koliečku, alebo toto keď si stlačím a začnem pomaly šiť, tak by to malo ísť dozadu. Bude to škaredé, lebo to nedržím. Nie, teraz to ide dozadu. Vyzerá to, že obidve strany som zúžila. Idem si to vyskúšať. Za mňa na to, že to bol veľmi skúšobný kúsok, príjemné, akože je možné, že budem asi nosila potom, alebo je dosť krátke na mňa už v tomto veku, viete, mám 26. Ale tieto zvyšky už len odstrihnem. Berú nůžky a jdu stříhat. Aspoň tak 0,5 centimetra tam nechávam ešte priestor. Toto tielko detské je za mňa akože hotové, to má na leto, ale možno aj teraz, že ako podvrstva pod niečo také laid back. Chill, akože dalo by sa to asi aj krajšie. Ale to sa vám zatiaľ stačí. Druhý adept bude teraz toto tielko, čo som si prednedávno kúpila v sekači za 65 korún. Ono je podľa mňa veľmi cutesy, brandy Melville, také nejaké, ale je strašne veľké. Ja celý postup tohto tielka dám na Instagram, lebo to bude podľa mňa veľmi podobné. Ježišmaria, skoro som to hodila. To bude veľmi podobné tomu, čo sme teraz robili. Takto vyzerá na mne, môžeme vidieť, že je príliš veľké. Môj plán je taký, že ho prehodím naopak a hodím len na tielko, ktoré mi sedí akože na telo. To odkreslím a takto zašiem. Rovnako ako predtým. Ale toto je predtým a toto je teraz. Zúžila som to všetko, ako som chcela. Skrátila som ramienka.
Neviem ešte, či to bude mať na normálne nosenie alebo ako pyžamo, ale mne sa celkom páči aj takto s riflami a možno s nejakou dlhou sukňou by to malo byť tiež na leto. Hej, s bielou. Príjemné, je to hlavne 100% balóna za 65 korún. 10 z 10, keby viac, tak celé video som dala na TikTok. A ďalšou vecou sú už šaty, ktoré som si kúpila podľa mňa ešte minulý rok niekedy v sekáči. Ja si pamätám, že som si kúpila, ešte som aj plama tu na YouTube ukazovala. A v živote som ich nemala na sebe, lebo mi zle sedia. Problém s nimi je ten, že sú príliš veľké, takže ich potrebujem určite zúžiť. Takže tu by som si chcela našiť ešte aj takú nejakú šnúrku. Cca. A to by tak padalo pekne. Nemyslím si, že by to malo byť ťažké. Beriem si ceruzku, mám šaty naopak, ideme značiť. Tak, tu mám pás, svoju najúžšiu časť, tak to by to mohlo byť. Takže tuto si naznačím a urobím to rovnako na obidvoch stranách. Zvyšok necháme voľný, nebudem zužovať celé šaty, lebo celé to nechcete byť úplne zatvorený v niečom. Zmena, šnúrku snašiem na tento šev tu, nech toto potom tak môže pekne polať na tým. Tu mám naznačené asi tie prsia a tu mám pás. Je to 5 cm, takže keď si... A tu veľmi jednoducho len spravím trojuholník. A tu urobím oblúčik. Asi len nejako od oka. Tu cca by mohol začínať pás. Tak, druhá strana. Výnimočne idem použiť aj tieto veci, lebo je to extrémne klská látka a poviem sa, že sa to celé bude strašne hýbať. Hej, dám si pozor, či je látka vyrovnaná na tej strane a idem pod obidva kusy látky, po spodok, tak. Mám to všetko podľa mňa veľmi pekne akože takto pospájané, takže ideme dať stroj, bo sa teraz dopichám. Zase klasika, šupnem to tam, kde mi začína cca nejaký prvý dôležitý šev. Urobím prvý stieh ručne, mám to na zigzagu. Nice. Jedna strana hotovo, môžeme ísť na druhú. Vybral som všetky špendlíky, jasné, že nie. Tak, vyberám a dávame prvú skúšku. Úprimne, kebyže mám menšie prsia, tak to už možno aj skončím. Len takto nedržia, takže ja tam ešte došiem predsa na tie šnúrky. Odzadu sme good. Jedine, čo sú tuto na boku, sú takéto odstávačky. Tak ešte to budem musieť asi viac došiť až do konca celé. Tu je tá pôvodná značka, toto som odpárala, takže ja už len tu dám takto rovný šev a toto všetko pôjde preč. Toto všetko pôjde preč. Toto zašijem tiež zigzag. Urobila som off camera všetko, ako som mala. Idem na šnúrky. Neviem, tieto červené tenké by vám vyzerali lepšie, ale bojím sa, že sa mi budú príliš zarývať do tuku na chrbte. Takže táto fejková saténová by bola asi lepšia. Takže toto tu otvorím, dám tam šnúrku a zašijem to z tejto strany. Tu je to 16 cm, tak aj na druhej strane. Aj sem dám 16 cm. Tu si to otvorím a mám tu teraz takýto kanálček a tam už len tú stuhu dám. Je teraz tu a už to len zašijem. Idem to tam zašiť ručne, lebo na stroji by som musela inak prevliekať novú niť a červenú, ktorej toto všetko, čo mám červené niti, čo je málo. Šnúročky mám našité. Našla som ich takto nejakým amatérským trošku spôsobom. Akože ak si kúpim jedného dňa červenú niť, tak to možno skúsiť prešiť. Ale ja si nemyslím, že sa to stane. Takže nie, že to, že by som si nekúpila červenú niť, ale to, že sa mi to bude chcieť prešívať. A idem si to vyskúšať. Toto je tak cute, že nie ste ready. Strašne cute. Akože takto predok. Vyzerá to, že mám väčšie boky, čo v skutočnosti nemám. A teraz zadok. Akože potrebovala som niekoho, ak mi záleží, že tu mašlo pekne, ale aj tak. Není cute? Takže to bolo predtým a toto je teraz. Musela som dať na chvíľu pauzu, ale som späť. Ideme na poslednú vec, čo asi mám najdlhšie z týchto všetkých vecí u seba. Kúpila som si to v sekáči, sú takéto saténové, alebo taký ten fejkový proste satén, polyester, je to pravdepodobne šaty. Jedným časom bola proste móda nosiť takéto slip dresses, ale oni podľa mňa vždycky vyzerali, že sú do postele. Tak ja si skúsim spraviť nočnú košelu, ktorú reálne budem nosiť na spanie. No, toto sú originálne šaty. Je to proste nočná košela. Plán je, že toto tu zúžim, tu na prsiach, aspoň nech toto neodstáva. Tu si naznačím, že odkiaľ to chcem mať zúžené a asi odtiaľ to. Tu mám naznačené tieto dva body, takže to už len obyčajne trojholníčkom spojím.
No, urobila som to takto na obidvoch stranách. Idem na stroj, kde si nastavím teraz tento obyčajný steh, aka stitch, áčkový a mal by byť rovný. Tým, že toto nie je naťahovacia látka, tak to môže byť takto rovno. Musím teraz sekať, takže to musí dať čo najrovnejšie. OK, skoro dobre. Okidoki, ideme dať skúšku číslo 1. Mala som to odstrihnúť ešte asi o ďalších 5 cm dlhšie, lebo mám pocit, že aj tak je to strašne krátke. OK, deti, tu máme asi v priamom prenose, že fail, lebo vyskúšala som si to. Na spanie by to bolo asi ok, ale aj tak to nie je pekné, lebo toto je vec, ktorú ja neviem šiť. Ja neviem šiť, to je všeobecne statement, ktorý je pravda, ja neviem šiť. Ja som samouk a viem šiť len také tie základné veci, že viem niečo zúžiť. Ale tu presne je problém to, že vy, ak máte prsia, čo ľudia majú, tak vy sem potrebujete našiť takzvané, ono sa volá darts po anglicky, také trojuholníčky, aby vám to pekne držalo. No a ja neviem, ako to mám spraviť. To by som asi musela toto rozpárať, toto tu našiť a naspäť zašiť. A to sa mi nechce. Už je 10 hodín večer, 10:30, už možno 11, to sa mi fakt nechce. Takže, toto možno necháme tu, ako čiastočný fail. Ja si to odložím, vy môžete napísať vaše nápady do komentáru, že čo by ste vy navrchovali s tým spraviť. Ešte mi napadlo, že možno nejaký topík, lebo potom takto som si to zobrala a že to je celkom cute. Ale zároveň toto asi tiež zrekonštruovať úplne neviem. Toto asi zatiaľ ukončujem ako fail. Sorry. No, přátelé, to je všetko. 34 vecí podľa mňa vyšli. To prvé bol taký len pokus omyl, že či to vôbec ešte trošku aspoň viem. Podľa mňa niečo viem. Niečo by som sa rozhodne mala doučiť. Ako to urobiť viac na figúru, keď tá látka nie je elastická. Lebo to, čo ja momentálne robím, je len to, že zužujem elastické veci, čo nie je vôbec veda. Tak funguje fast fashion podľa mňa. Ale aj tak som spokojná. Úprimne mám teraz dobrý pocit, že som mala takú ponovoročnú depresiu. A teraz, ako som to robila, tak sa cítim dobre. Že pritom tak človek vypne. Že som sa sústredila na to a som si to šila a zároveň niečo potom vidíte, nejaký svoj výsledok. Takže vás chcem týmto motivovať, aby ste malovali, vyšívali, šili a riešili sudoku a robili také nejaké malé drobné veci, pri ktorých sa sústredíte. A mám ešte na pláne na budúce, by som chcela spraviť takýto topík z takej jednej zeleno-bielej košely, čo mám pásikavej, keď zase prídem domov, lebo nemám v pláne si obrať do Brna stroj. Tak ak by ste náhodou chceli vedieť a toto je content, ktorý vás baví a chceli by ste ho vidieť viac, tak ja sa môžem pokúsiť. Nič nesľubujem, lebo moje sľuby sú prázdne. Neverte im. Ľubím vás, majte sa krásne. Bye!